Ja to bol prvý zápas v tejto príprave. Znamená, že bolo to poznať na súhre. Hráči sú po 10-dennom kondičnom bloku. To znamená, že hlavne prvý polčas, tá prvá partia, ale častočne tá druhá partia bolo vidno, že boli ťažkí. Slabšie reagovali. Samozrejme, tá súhra nebola to, čo by sme chceli, alebo čo by sme očakávali, ale na druhej strane sa ten zápas odohral v tempe. Ja si myslím, že boli fázy celkom slušné. Takže som spokojný.